Haleluja. Nech je požehnané meno Pánovo. Chvála a sláva. Ďaká Bohu, že po dlhšom čase zas môžem sa vrátiť. A môžem hovoriť o slove života. Bol som aj na takom liečení s týmto mojim bolavým chrbtom. Trošku mi pomohli, ale nič moc. Ale verím tomu. Viete, poviem vám úprimne pravdu. Mám tu nádej. A mám aj vieru, že Boh má moc ma uzdraviť. I keď to už trvá 8 rokov. Už je to 8 rokov preč. Ale verím tomu, že budem v poriadku. Že budem chodiť a kázať po mestách a mestečkách. Zvestovať to evanjelium, ako Pán Ježiš to robil. Lebo toto sú tie najkrajšie časy, čo idú. Drahí, vzácni ľudia. A teraz sa prihováram tým dietkom Božím. Toto sú najkrajšie časy pre nás. Len sa postavme vo viere a začneme zvestovať Božie kráľovstvo. A tak z milosti Božej a lásce Kristovej dovolte mi veľmi krátko sa pomodliť. Ďakujem ti, Otče nebeský. Ďakujem ti, že som smel uveriť evanjelium, ktoré je mocou Božou na spasenie. A že toto je ešte čas milosti. Ešte ľudia môžu prísť k poznaniu pravdy Božej, pravde v láske, pravde spravodlivosti. A tak nech to uchopia, ktorí majú to uchopiť. A nech budú vidieť toto video. Nech sa to rozšíri, Pane. Daj mi múdrosť a rozumnosť. Aj na iné miesta, aby som to dával. Ó, nech je požehnaný Hospodin, verný a jediný, ktorý dal nám Spasiteľa Ježiša Krista. Že on obliekol to mäsité telo a nechal sa pribiť na kríž. Ako je napísané, tak musel Kristus trpieť a stáť z mŕtvych 3. dňa. A v jeho mene musí byť kázané pokánie na odpustenie hriechov, počnúc od Jeruzalema až do posledných končín zeme. A tak ďakujem vám, ďakujem ti, Bože, za tento čas. Sám, toto je čas radosti. Deti Božie, my sa máme radovať. Prečo? Lebo máme všetko. Máme toho Pána Ježiša. Viete, v tých prvých setoch tam som hovoril, že som najbohatší človek. A je to tak. Prečo? Lebo mám všetko. Chcem vám povedať, trošku vysvetliť, na budúce aj viacej to poviem, ale čo chcem povedať, prečo som sa tak vyjadril? Lebo že som najbohatší človek. Lebo Boh ma požehnal tým duchovným požehnaním. Tam v Efežanom je to napísané. Všetkým duchovným požehnaním nás požehnal. A ja to verím, ja som to zobral, ja som to prijal a prijímam aj teraz, že milosťou som spasený, že je to dar Boží. Nie skrze skutky, ale skrze milosť Boží. A tak som vďačný Bohu, že takto môžem stáť pred vami vo viere, že som smel činiť pokánie. Že som sa smel kajať. Keď som mal 12 rokov, prvý raz som to spravil. Prvý raz som sa obrátil. Ale viete, musím vám povedať pravdu. Ja som potom zabudol na Ježiša. Na Pána Ježiša. Ja som potom zabudol. Čo ma veľmi ako mrzelo a trápilo potom. Lebo keď som mal 40 rokov, tak som si povedal, chlape, toto není dobre. Bez Boha nie je dobrý život.
Nie je to dobrý život bez Pána Ježiša. Naraz som si spomenul, ako som tam plakal, ako 12-ročné dieťa, išiel som do rodičovskej izby v lete a tam bol taký chládok, tam nesvietilo tak slnko pri tme, ale ešte bolo slnko okolo 5 hodín po obede, 17:00 a tak som klakol tam na kolená a tak som volal: Pane Ježišu, zmiluj sa nado mnou, lebo som hriešný. Plakal som tam, vyznával som si hriechy. Nikto ma to neučil. Do žiadnej biblickej škole som nechodil. Ale poviem vám, moja mama ma vždy brala do zhromaždenia. Mohol by som všeličo povedať. Ale teraz nie. Teraz není na to čas. Ale na čo je čas? Aby sme hovorili, aby sme podávali tú ďalej, tú dobrú správu. Aby ľudia prichádzali k Ježišovi. Tak ako ja, prišiel som tam ako 12-ročný chlapec. Viete, moc som tomu nerozumel. Ale moja mama vždy mi hovorila: syn môj, keď ti bude ťažko, volaj na Ježiša, volaj na Pána Ježiša. Tak som to spravil. A naraz som videl víziu, mal som pred sebou asi 1,5 metra, som bol od tej steny. Tak obrátil som sa na stenu a tam to bola biela stena. A naraz som dostal víziu, živú víziu. Obraz som tam videl a videl som tam anjela. Tak sa mi javil, ako keby bol z medi. Ako medený muž. Ale tie oči, jak oheň. Viete, vybehol som odtiaľ a nikomu som nepovedal. Neviem prečo, že som ani svojej matke to nepovedal. Že som mal stretnutie. Takéto nadprirodzené stretnutie s anjelom Božím. A ten anjel potom za mnou chodil. Ale chcem o týchto veciach hovoriť veľmi krátko. Teraz začnem takto, nebudem hrať chválu, potom zahrám, ale teraz chcem veľmi rýchlo, lebo krátke to je, veľmi krátky čas je a to nahrávanie, aby to nebolo zosekané na viacej ako tie prvé. A tak tu je Božie slovo z milosti a lásky Kristovej. 3. kapitola Evangelium Jána, Pánov rozhovor s Nikodémom. Veľmi krátky budem a výstižný, potom zahrám chválu a pomodlíme sa. A tak nech je oslávený Pán Ježiš Kristus. Jemu chvála, sláva, dobrorečenie. Pozrite sa, aj v tých časoch starých. Ale Pán Ježiš vtedy chodil po zemi. A bol istý človek s farizeom, ktorému bolo meno Nikodém, židovské knieža. Počuješ, židovské knieža. Tie kniežatá, že museli mať biblické školy. Už vtedy boli na vysokej úrovni, že to boli učení ľudia veľmi. Ale pozrite sa, ten prišiel k Ježišovi v noci a povedal mu: Rabi, vieme, že si prišiel od Boha ako učiteľ, lebo nikto nemôže činiť divy, ktoré ty činíš, keby nebol s ním Boh. Amen, že? Amen. A Ježiš odpovedal a riekol mu: Amen, amen ti hovorím, ak sa niekto nenarodí znova, nemôže vidieť kráľovstvo Božie. A Nikodém mu povedal: ako sa môže narodiť človek, keď je starý? Či azda môže po druhé vojsť do života svojej matky a narodiť sa? Ježiš mu odpovedal: Amen, amen ti hovorím, ak sa niekto nenarodí z vody a z ducha, nemôže vojsť do kráľovstva Božieho. Čo sa narodilo z tela, je telo. Čo sa narodilo z ducha, je duch. Nediv sa, že som ti povedal, musíte sa narodiť znovu. Vietor, kam chce, tam vie a čuješ jeho zvuk,
ale nevieš, odkiaľ prichádza a kam ide. Tak je to s každým, kto sa narodil z ducha. A Nikodém odpovedal a riekol mu, ako sa to môže stať? A Ježiš odpovedal a riekol mu, veď si ty učiteľ Izraelov a toho nevieš. Potiaľ to. Pozrite sa, aká milosť Božia stala sa pre tohto veľmi učeného človeka, lebo tak mám za to, že oni mali tie biblické školy, chodili na tie biblické školy, ale nevedel tú podstatu znovu zrodenia. Nevedel, ako sa znovu zrodiť. A Pán Ježiš, ale pozrite sa, to chcem poukázať toto. Aká milosť sa stala tomuto človeku Nikodémovi, židovskému kniežaťu. Ten prišiel k Ježišovi v noci a povedal mu, rabi, vieme, že si prišiel od Boha ako učiteľ, lebo nikto nemôže činiť divy, ktoré ty činíš, keby nebol s ním Boh. Pozrite sa, aké mal dobré tušenie. To bol človek, ktorý skutočne hľadal Boha. I keď ho nepoznal, ale biblické školy, oni sa modlili, verili, vyznávali, že veríme, že? Ale tento Nikodém, ten naozaj hľadal Boha, že? A to rozhodnutie, čo spravil, pozrite sa, Jerubál, ten Gedeon, v noci išiel zbúrať ten pohanský oltár. Ale zbúral ho, i keď to bolo v noci. Pozrite sa, aká milosť sa stala tomuto Nikodémovi, izraelskému kniežaťu. Prišiel v noci, lebo mu nedalo svedomie. Hovorí si, ja chcem viacej. Ja sa rozhodujem hľadať Boha celým srdcom, celou myslou, celou dušou, celou silou. On sa rozhodol. A viete čo? Aké krásne rozhodnutie spravil. Prišiel, i keď večer. A ja som druhý raz potom volal na Ježiša. Kedy? O 10:30 večer. Nie cez deň, ako tento Nikodém. On prišiel večer. Také rozhodnutie spraviť. Ísť k Pánu Ježišovi. Či môže byť volačo lepšie? Viete, čo vám poviem? Tento svet sa zabáva svetskými zabávačkami. Všelijaké odporné, hnusné veci tohoto sveta. To momentálne nechcem sa toho dotknúť, ale najbližšie budem aj o tom hovoriť. Ale o čo tu ide? On sa rozhodol, to najlepšie rozhodnutie, že išiel za Ježišom. Išiel k Pánu Ježišovi. Aj ten Gedeon. I keď v noci išiel zbúrať ten oltár. Ale ho zbúral. A nazvali ho Jerubál. Že Jerubál či ako. Ale spravil to. Potom tam veľký rozrub nastal, že? Ale zobral to. A vidíte, taký slabý muž. Tam v tej jame, tam si mlátil tú pšenicu, aby tí Midianci mu nezobrali. Ale pozrime sa. Prišiel anjel Boží k nemu. Tiež prišiel anjel Boží. Hovorí Gedeonovi. Zdravím ťa, údatný muž. Údatný muž! Pane, ja? Vidíte, keď uveríme, keď ideme k Ježišovi, ako všetko sa zmení. Preto aj ja som povedal, aj Gedeona nazvali údatný mužu, chod v tejto sile a zachrániš Izraela. A tak aj my.
Viete, keď som sa obrátil druhý raz, 40 rokov som mal a som povedal, nie, už nechcem takýto život, nebudem takýto ničotný život bez Boha. Ja nechcem žiť bez Pána Ježiša. A tak som sa isto rozhodol, ako Nikodém. Večer prišiel k Ježišovi Pánovi. On večer, aby ho tí niektorí neodsudzovali, tí neverci, i keď si hovorili, my veríme, takí sme svätí, čo sme my len, my sme služobníci Boží, že? Ako boli od pravde Božej. A Pán Ježiš im povedal, ale lásky Božej v sebe nemáte. A tak to je. My máme uveriť pravdu v láske. Viera činná skrze lásku, že? Amen. Halleluja. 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 Ale on sa dobre rozhodol. Aj ten Gedeon uveril. Potom tam bolo také obetovanie a tieto také, ale o tom nechcem hovoriť. Ale spravil to dobré rozhodnutie. I keď večer ale išiel zbúrať ten pohanský oltár, zbúral ho. Aj ty musíš zbúrať ten starý život, zahodiť. Ako Nikodém, darmo ja mám školy, také, také, ale ja čo tu viac vidím. Na Pánu Ježišovi čo vidím, že to musí byť človek od Boha. To od Boha. A kde som ja? Kde som ja nájdený? Tak čo spravím? Idem k Ježišovi. To je najlepšie to rozhodnutie. A pozrite sa. Prišiel si, rabi, vieme, že si prišiel od Boha, ako učiteľ, lebo nikto nemôže činiť divy, ktoré ty činíš, keby nebol s ním Boh. A Ježiš odpovedal, riekol mu, ameň, ameň ti hovorím, ak sa niekto nenarodí znovu, nemôže vidieť kráľovstvo Božie. Vidíte, ale Pán Ježiš išiel ďalej, že? Ako vypočul si to, že áno, ja činím hento, toto, tie divy a zázraky, ale naraz teraz on mu išiel pomáhať. Že? Pomáhať, začal mu pomáhať. Nikodém musí sa znovu narodiť. A toto je tá zvesť, to je to evanjelium, to je tá dobrá správa. Že zober to Božie slovo za pravdu, toto semeno neporušiteľného slova, ako Peter nás vyučuje, že sme znovu splodení skrze neporušiteľné Božie slovo. A je to tak. A teraz, keď ty to zoberieš, ako Nikodém, a on mu povedal, Pane, Pán Ježiš tam vysvetľuje, len nechcem byť dlhý. A naraz hovorí, ako sa to môže stať? A vidíte, a mu hovorí Pán Ježiš, a ty, učiteľ Izraela, a ty nevieš tieto veci, tie základné veci, nevedeli. Veď keď zoberieme si život apoštola Pavla, že? Čo povedal, keď sa stretol s Pánom Ježišom, keď ho spoznal, keď sa zrazil s ním. Čo povedal potom Pavel apoštol? Že všetko považujem za smetie. A pritom on bol vyučený pri nohách Gamaliela, že? Veľké biblické školy. Ale keď spoznal Ježiša, jeho lásku, jeho milosť a milosrdenstvo, jeho dobrotu, všetky tie školy zmietol. Aby sme si rozumeli, ja nie som proti biblickým školám teraz, čo sa robia a čo sa vyučuje, nie som proti. Ale mne Boh dal zjavenia
a videnia. A ja o tých veciach chcem rozprávať. Trikrát som bol s Pánom Ježišom. Raz ku mne hovoril. Dal mi druhé meno. V tretí raz prišiel tam, kde bývam, tak krásne modré auto, nedá sa namalovať tu na zemi, aké to auto prišlo. A na tom aute bol náklad, to bola taká plošina tam a doniesol mi, viete čo mi doniesol? Doniesol mi väžu, aby som to pochopil. A v tej veže na stavbách sú také veci a v tej veže je tam taká suchá malta. A to sa riedi potom s vodou. A potom sa tie steny a omietky. No. Tak to tam zložil, naložil moje podnikateľské auto a aj to sa stalo razom modrým. A odišiel. Ďalej nebudem vyprávať, lebo je to viacej toho. Ale čo vám chcem povedať? Dlhšiu dobu som nechápal, čo to znamená. Pane, Malta. A potom čím viacej som sa modlil, som si to opakoval. Hovorí, čo je Malta? Malta je pojivo. Potom som pochopil, že to je láska. Nebola to veľká väža. Také 2,10 m. 2,10 m, 20 m. Viac nie. Nesmieme pridávať a klamať. Nie. A tak hovorím si, Pane, ďakujem ti. On zobral moje auto, aj to sa stalo modré. Počúvajte už len toto vidieť. To ťa požehná, to ťa umocní. Ale ja nie som proti tým biblickým školám. Ja som chodil, prvý ročník sa to povie, detská misia v Bratislave. Počúvajte, len veľmi krátko sa dotknem toho, ale musím to povedať, už keď sme pri tomto Nikodémovi. Takže on mal biblické školy, ale nevedel základ, že človek sa musí znovu narodiť. Že potrebuje Pána Ježiša. Ale on dobre rozhodnutie spravil. I keď v noci, ale prišiel k Pánu Ježišovi. A ja som volal o 10:30 som prišiel k Pánu Ježišovi. Ale čo vám poviem o tej biblickej škole? Že tá detská misia ako vyučuje deti, ale to je aj pre dospelých, že to je tá krásna, nádherná organizácia, alebo tá detská misia, čo oni vyučujú Božie slovo, tak krásne, nádherne. Viete čo? Ja som mal aj také testy od Reinharda Bonkeho, nášho brata zosnulého, ale mne sa tieto páčili. O tejto detskej misii. Jednoduchšie, ale presne ten systém, tak vyučovanie Božieho slova, ako on to robil. A on veľa to vyučoval, drahý brat Reinhard Bonke, keď žil, on to veľa vyučoval a veľmi špeciálne. Mám knihy od neho na to, ale toto, čo som si spravil ako jeden ročník, tak mám aj taký certifikát. Ako skúšky som zložil. Ne. Skúšky zložme. A vydržme vo viere. Ako aj ten Nikodém. Také rozhodnutie spraviť. A vidíte, ako mu Pán Ježiš pomohol. Ako mu pomohol. Čo sa narodilo z tela je telo. A čo sa narodilo z ducha je duch. A Ježiš mu povedal, amen, amen ti hovorím, ak sa niekto nenarodí z vody a z ducha, nemôže vojsť do kráľovstva Božieho. Čo sa narodilo z tela je telo a čo sa narodilo z ducha je duch.
Nediv sa, že som ti povedal, musíte sa narodiť znova. Vietor kam chce, tam beje a čuješ jeho zvuk, ale nevieš, odkiaľ prichádza, kam ide. Tak je to s každým, kto sa narodil z ducha. Amen. Takže my potrebujeme to počuť dobre, Božie slovo. Ako Peter hovorí, znovu splodení sme z toho neporušiteľného Božieho semena, Božieho slova. V Rímanom je napísané, srdcom sa verí. My to evanjelium potrebujeme uveriť srdcom. My musíme uveriť. On s vierou išiel ten Nikodém. Ten Gedeon, i keď večer išiel, ale s vierou to spravil. Zobral so sebou ľudí a zbúrali ten oltár pohanský. Nazvali ho Jerobál. Jerobál. Prepáčte, ja vyjadrím sa správne. A tak to je. Tak to človek musí to chcieť. Jednoducho rozhodujem sa veriť. A ja som tak bol. Počul som o Ježišovi. Matka verila, aj náš Žapovka veril. A chodil som do takého zboru, kde sa kázalo Božie slovo nádherné. A som si nedovolil ani ticho. Halelúja. Ale čo človek musí spraviť? Prísť tomu Ježišovi. Prísť, uveriť. Potrebujeme uveriť. Srdcom sa verí. A potom ústami sa vyznáva na spasenie. Veľa ľudia hovoria, prijal som Pána Ježiša. Dobre, ale uveril si. Nevidím ovocie na tebe. Uveril si. To Božie slovo. Znovu zrodil si sa z vody a z ducha. Musíme sa znovu zrodiť. Zobrať to Božie slovo za pravdu. Lebo evanjelium je to tá dobrá správa, že Pán Ježiš prišiel spasiť hriešnikov. Že on trpel na kríži a na tretí deň zmrtvý stal. Keď som to počul prvýkrát, bol som na takú evangelizáciu. Jedna vzácna duša ma tam zobrala. Keď bola výzva, kto chce prijať Pána Ježiša? Počúvajte, ja som utekal. Ja som nie, že išiel. Ja som utekal. Wow! Ja som utekal. Chcem toho Ježiša. Ale ja som doma už uveril. Ja som bol hotový polotovár. Počúvajte, na mňa moc Božia furt padala, jak som sa išiel modliť. Moc Božia na mňa padala. A nie raz, ani 10 raz. Takže ja, keď som došiel na tú evangelizáciu, keď som počul, Pán Ježiš zomrel za moje hriechy. Utekal som tam. A ja chcem prijať toho Pána Ježiša. Verím Boha, verím Ježiša, že Boh skriesil Ježiša Krista. Že on je ten Syn Boží, ktorý ma zachráni, spasí, ktorý zmení môj život. A to je to bohatstvo. Lebo Boh tak miloval tento svet, že poslal svojho jednorodeného syna, aby každý, kto v neho verí, nezahynul, ale mal život večný. Takže keď veríme, máme život večný. Amen. Máme ten život večný. A už končím, len toto ešte chcem prečítať. To je 8. kapitola Rímanom. Čo tedy povieme na to? Ak je Boh za nás, kto proti nám? Ktorý to neušetril vlastného syna, ale ho tá dal za nás, za všetkých, ako by nám s ním potom i všetkého nedaroval. Počuješ? Všetkého ti daruje.
Preto ja som tam tom prvom či aj druhom svete tak veľmi to zdôrazňoval. Že vy firmy, vy máte financie, máte hento, tamto majetky, možno aj niekde destinácie, primera, chodíte tam ako firma, ale nemáte všetko. Ja mám všetko. A čo to je všetko? Že? Len tak narýchlo. Mať Pána Ježiša v srdci. A keď máme Pána Ježiša, keď sme sa znovu zrodili, čo je napísané? Sme nové stvorenie. S Kristom spolu ukrižovaný som. Nežijem už ja, ale žije vo mne Kristus. A to, čo žijem teraz, žijem z milosti Božej a nepohrdám ňou. A čo hovorí Božie slovo? Že sme kráľovské kňazstvo. Že mám odpustené všetky moje hriechy. Videl som, ako mi boli odpustené. Pán Ježiš mi to ukázal. Videl som veľký kríž. A tie veľké balíky okolo kríža. Nebol tam nejaká taška, nejaká malá taštička, ale množstvo hriechov. Jaj. Beda. Bedákajme teraz, bedákaj nad sebou, nad svojím životom, kým je čas, ako Pán Ježiš, keď prišiel v Jeruzalemu a zaplakal nad ním, tak aj my musíme zaplakať nad svojím životom pred Pánom Ježišom a povedať s tým Nikodémom: Pane, ako sa to môže stať, aby som sa znovu narodil? Tak zober toto video. Ver, že Pán Ježiš, evanjelium, je mocou Božou na spasenie. Má moc ťa zachrániť. Má moc ti odpustiť hriechy. Lebo niet inom spasenie, ako je v Kristu Ježišovi. A tak chválim ťa, Pán Ježiš. Ďakujem ti za to dielo spasenia. Lebo niet v inom mene, aby sme mohli byť zachránení, spasení, ako tvoje meno. Meno Ježiš Kristus. Niet iné meno, v ktorom by sme mali byť spasení. A je to veľký dar, je to veľká milosť. Nie skrze skutky. Nie. Keď uveríš, budeš spasený a dá sa pokrstiť. Ak neuveríš, budeš odsúdený. Tak prosím ťa, uver. Lebo idú veľmi nebezpečné časy. Len tak na okraji chcem povedať, pred 20 rokmi dostal som poznanie, mal som živé videnie. Ja to dostávam ako Daniel. A čo som tam videl? Videl som tam ulicu a po ulici išla chrípka. Vtedy bolo veľmi chrípkové obdobie. A ona, hlavná chrípka, hlavný ten démon, chrípka mala pomocníkov. Na jednej, na druhej strane. A ľudia, ako chodili po chodníkoch, viete, čo robili s tými ľuďmi, tí démoni? Takto ich bili. Takto ich bili. Do žalúdka, alebo do brucha. Takto ich bili všetci. A ona, prepáčte, a ona so stýčenou hlavou iba išla a tí démoni robili toto. Iba bili tých ľudí. Veľká nákaza bola. Moja rodina, 2 dcéry mám a manželku. A všetky 3 mali silné horúčky. A hovorili: Ocino, teraz budeš ty mať chrípku. Viete, keď som dostal toto poznanie, ja som sa prebudil ráno a ja som im povedal: ale ja nebudem mať chrípku. Viete, jak sa mi smiali? Ale ja som vedel, že viem, že som dieťa Božie, že som pod Božou ochranou, ako Peter nás učí, že sme mocou Božou strážení, že amen, a že sme chrámom Ducha Svätého a tak ďalej. Ale čo chcem povedať? Ja som odtedy
nikdy nemal žiadnu chrípku. Ani nemávam, ani nebudem mať. Lebo viem, ako proti tomu bojovať. A ja ťa vyzývam, krásne dietko Božie. Ty máš tú autoritu, Pán Ježiš nám dal autoritu nad všetkou mocou zla, nad tými kniežatami v povetrí a dole šlapať po hadoch a škorpiónoch. Ak niečo prichádza na teba, ak sa ti plúca kazia, ak ide niečo nejaký, že depka ide na mňa. Nie, to nie je depka, to je démon. Vyžeň ho od seba. Príde niečo na plúca, na priedučky, niečo ti zlé. Vyžeň tú chrypku, vyžeň toho démona. Ty máš tú autoritu. Povedz mene Ježiša Krista, ja ťa zväzujem, ale amen tvoju silu a moc. Ja sa zriekam tejto chrypky. Odídi odo mňa. Ty nemáš právo na môj život. Ja patrím Pánu Ježišovi. Som chrámom Ducha Svätého. Ten, ktorý je vo mne, je silnejší než ten, čo je vonku. Haleluja. Amen. A ona odíde, musí. Ale žij ten čistým životom, aby videla tú slávu Božiu na tebe. Že si svetlom a nie tmou. Ale oni nás chcú sa snažiť napádať. Ale utečí od teba. Takže použij tú autoritu. Aj teraz, v novembri, keď to neskoro hovorím, viete, poviem vám takto, koľko raz rozmýšľam, že aby som snáď sa nenechal uniesť, aby som nebol, že no niečo si vymýšľam, alebo že to nie je pravdivé. Chcem vám povedať, tu prehlásujem pred Bohom živým, aj pred vami ako svedkami ľudskými, že to, čo som dostal, všetko tie zjavenie, a to bolo množstvo, potom budem na budúce viacej toho hovoriť, že všetko sa to splnilo. Videl som príchod Antikrista, videl som zozbieranú úrodu, videl som to veľké prebudenie, ako minule som o tých veciach vyprával, to strašné súženie, videl som Boží súd. Videl som, ako prišla tento COVID. 2 roky som hrôzou pozeral nad nebo, lebo takto robím, že pozerám do terénu. Pozerám sa vždy hore. A naraz hrôza, keď ide na mňa, hovorím, Pane, čo to bude? Čo to má byť? 2 roky tak nechápal som to, poviem vám. Nerozumel som. 2 roky to bolo predtým, ako prišla pandémia. A potom to udelilo. Potom som to pochopil. Haleluja. A tak oslavujem a vyvyšujem verného, spravodlivého Boha našeho. A teraz naposledy, čo som mal to videnie, poviem vám, videl som zase ulica a ľudia niesli také ako fóliovníky. Tak to boli zakrytí. Z takého oceľové trubky nejaké ľahké a na tom bola látka a v tom išli, v tom sa chránili. A boli tak, že po 2, po 3, alebo jeden to niesol. Ale boli ako skovaní, zakrytí, izolovaní od ovzdušia, aby nedostali nejakú nákazu. A ja som pozeral, hovorím, Bože, čo to zas má byť? A manželku mám zdravotnú sestru, a on mi tiež čo hovoril, no že už začína rúško a toto. Hovorím, čo zas začína ten COVID alebo niečo? A pritom je to pravda. Veľmi sa to šíri. Potom som to pochopil, to videnie, že ako musíme si dávať pozor, aby sme boli pod ochranou. Amen. Lebo sme pod ochranou. Sme chránení, deti Božie. Ale aj ty, drahý vzácny človeče, neodkladaj. Aj ty chci byť pod tou ochranou. Aj ty rozhodni sa tak, ako ten Nikodém prišiel k Ježišovi, i keď večer, alebo ako ja som spravil rozhodnutie o 10:30 večer. Som to spravil rozhodnutie, že zbúram toho, vyzrečiem toho starého človeka, že nechcem už tak žiť podľa tohoto sveta.
ale podľa novoty. Tak ako ten Gedeon v noci zbúral ten modlársky oltár a chcel požehnanie, aby izraelský národ zas bol vyslobodený od tých Madiancov, od tých démonov. Vidíme, čo aj teraz politická situácia, aká je u nás na Slovensku. Veď to je hrôza, čo tá opozičná strana robí. Povstávajú. Ale my sa modlíme, mal som teraz videnie, aby sme sa modlili za prezidenta, aby dostal prezidentský post ten človek, ktorý má dostať, a nie nejaká odporná duša, ktorý sa len povyšuje a nenávidí slovenský národ. Nie žiadne slovo o slovenskom národe. Len oni. Homosexualita postáva. Hriech postáva. Veď to sa už nedá pozerať na tých ľudí, že? Ale my pozerajme na Ježiša. Využíme tento čas. Lebo bude ťažko. Ťažšie a ťažšie. Ale deti Božie teraz budú profitovať. A ja budem profitovať. A profitujem z Božej milosti a lásky Kristovej skrze moc Ducha Svätého. A tak ďakujem, pomodlím sa. Ďakujem ti, Bože, za tento čas, že ty si Pán Boh verný a spravodlivý, že toto je čas ešte milosti, keď ešte neveriaci človek, ešte hriešník môže prísť, alebo ako ten náboženský človek, ako Nikodém, aj ty, možno vieš, veď Pán Ježiš rozdelil dejiny pred Kristom a po Kristovi, ale prídi a tak spoznaj Ježiša ako Nikodém, takže musíš uveriť. Nie, že zobereš si Bibliu a idem do kostola, už som volačo. Nie, musíš sa znovu narodiť. Pane, kto bude pozerať toto video, nech sa znovu zrodia, nech sa rozhodnú pre Pána Ježiša, nech prídu k nemu. Ako ten Nikodém večer, ako ten Gedeon, keď zbúral tú starinu, tie satanský oltár, tak aj ako ja, keď som zbúral toho starého človeka a vyhnal som ho. Ja chcem Ježiša. Ja chcem teba, Pane, ja už nechcem tú starinu. A tak sa to aj stalo. Boh mi odpustil všetky moje hriechy. Aj vám odpustí. Len sprav to rozhodnutie, ako Nikodém to spravil. Išiel za Ježišom, aj keď večer bolo. Ale išiel, lebo vidia na ňom tie krásne veci. A Boh sa nezmenil vôbec. Aj dneska. A tak ďakujem, Bože Otče. Požehnaj tých, ktorí to budú počúvať. Nech zoberú to s vierou. Nech uveria tvoje evanjelium. V mene Ježiša Krista. Halelúja. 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 Veľmi krátke chválu mám nachystanú, ale to je dlhá chvála, ale toto je. Ježiš je náš Pán. Ježiš je náš kráľ. Ježiš je náš Pán. Ježiš je náš kráľ. On je ten istý, včera, dnes a na veky. On je ten istý, včera, dnes a na veky. On je ten istý, včera, dnes a na veky. On je ten istý, včera, dnes a na veky. Ježiš je náš Pán. Ježiš je náš kráľ. Ježiš je náš Pán. Ježiš je náš kráľ. On je ten istý, včera, dnes a na veky. On je ten istý, včera, dnes a na veky. On je
je ten istý, včera, dnes a na veky. Ježiš, tak aj ty, čo si počúval, počúvaj dobre. Pán Ježiš sa nezmenil, on je ten istý, ako včera, dnes a na veky. On je nemenný Boh, on sa nezmení. On nás miluje, on nás vykúpil, svoj život dal za nás. Na Golgote tak musel Kristus trpieť a stáť z mŕtvych tretieho dňa. A ty, keď tomu uveríš, že Boh skriesil Pána Ježiša, budeš mať život. A tak my potrebujeme byť zmenení. My, obrátení, celé sa obráť k Bohu. My potrebujeme stať sa tým novým stvorením, tým dietkom Božím. Ale nedieje sa to len tak, že idem do kostola, už som. Všetci sme vraj deti Božie. Nie, my sa musíme narodiť znovu do Božieho kráľovstva. A keď to nespravíš, tak si vytvorený vonku. Nie všetci, čo hovoria, Pane, Pane, vojdu do nebeského kráľovstva. Amen. Buďte požehnaní a nech všetko toto požehná všemohúci Bože. A Duch Svätý nech uchopí ten, kto bude počuť. Nech počuje, čo Duch hovorí svojim deťom. Halelúja. V mene Ježiša Krista Nazareckého sa modlím. Amen.